Dneska by som sa s vami chcela porozprávať o spôsoboch, ako robiť mermaiding zodpovedne. A áno, viem, všetkým vám práve napadlo nejaká bezpečnosť a tieto veci, ale je toho oveľa viac. Určite by som začala tým, čo ja rada hovorím, morské víly sú hlasom oceánu. Takže, poďme si povedať niekoľko vecí, na ktoré by sme mali myslieť, pokiaľ naozaj chceme byť tieto morské víly, ktoré skutočne majú tú zodpovednosť, že sa starajú o ten náš oceán a o našu planétu a podľa mňa je to veľmi dôležité. Ak s tým nesúhlasíte, tak asi mermaiding nie je pre vás. Takže úplne prvá a jednoduchá vec je opalovací krém. Myslím si, že každá z nás si dáva opalovací krém, či už pod make-up, alebo proste keď ideme plávať na celé telo, na otvorenej vode, alebo v bazéne, počas leta, každý deň. Tento opalovací krém je veľmi nebezpečný pre tie naše oceány a preto si myslím, že by sme mali zvážiť kúpu hociakého opalovacieho krému a mali by sme ísť skutočne do opalovacieho krému, ktorý je bezpečný pre naše korále. Nájdete ich veľmi ľahko, majú takéto logo na sebe a mal by to byť vlastne nie chemický opalovací krém, ale minerálny, takže úplne jednoducho si viete vybrať opalovací krém, ktorý neškodí našej prírode a poďakujú vám za to ryby, korále a všeobecne celý oceán. Takže ďalší bod, a myslím si, že to nemusím veľmi nejak prizvukovať, ale to, čo si so sebou zoberiem na pláž, si zoberiem so sebou aj z pláže a zoberiem aj niečo navyše. V podstate to znamená to, že na pláži nenechávame žiadne smeti, nešpiníme naše pláže a pokiaľ sme na tej pláži a vidíme tam aj nejaké tie smeti navyše, tak ich zoberieme so sebou. Je to úplne jednoduché, nezaberie nám to nejak mega veľa času, veľmi to pomáha našej prírode a nehovorím len o oceánoch, hovorím aj o jazerách a kadejakých iných lokáciách. Skutočne, pokiaľ tie smeti tam vidíte, tak ich nehnehávajte tam, kde sú, berte ich so sebou. Mne sa niekoľkokrát stávalo, že naozaj som spravila kôpku smetí, ktoré som potom odnášala a bolo to veľmi jednoduché, dokonca to bola až zábava. Ďalší bod je, že skutočne by sme mali prehodnotiť ten náš make-up. Či už sú to trblietky, či už sú to rôzne flitre, kadejaké takéto veci, ktoré v tej vode nám môžu odpadnúť a tie ryby, naozaj tým rybám to chutí. Či už sa bavím o mori alebo o jazere, je to jedno. Skutočne, čo sa týka make-upu, čo sa týka rôznych šupiniek a takýchto vecí, treba si dávať pozor na to, aby sme nešpinili tú našu prírodu takýmito mikrovecami. Ten make-up sa dá skutočne spraviť aj bez toho a ja viem, že máme to radi a chceme sa páčiť, sme morské víly, je to v nás, samozrejme. Ale dá sa naozaj byť krásna aj bez tých flitríkov a kadejakých trblietok a neviem čo všetkého. Takže ja osobne akože nepoužívam takéto veci, nikdy som to nepoužívala, mne sa to nepáči, lebo viem, čo to spôsobuje a to je, myslím si, že jeden jediný dôvod, prečo, alebo jeden jediný dôvod, ktorý stačí na to, aby sme to prestali používať. Ďalší bod je skutočne rešpektujme tú našu prírodu. Keď plávame niekde v tom našom jazere, v oceáne a tak ďalej, tak nechytajme korále, nenaháňajme ryby, nestražme kačky, naozaj nešikanujme tú našu prírodu. Ona sa nám za to odvďačí, ja vám to sľubujem. Pokiaľ naozaj budete k tej našej prírode pristupovať s rešpektom a s láskou, tak aj tá naša príroda sa k nám bude chovať oveľa, oveľa lepšie. Tie ryby priplavú bližšie. Tá kačka nám naozaj príde až k nám, zagága a odíde a naozaj budeme mať nádherné spomienky a myslím si, tie, keď naozaj budeme ubližovať tej našej prírode a myslím si, že to je také jasné. Nepotrebujeme to robiť a na čo by sme to robili? Ďalšia vec je taká možno menej známa, ale veľmi dôležitá a to je tá, že ak naozaj plávame na otvorenej vode, tak na rôznych jazerách a skutočne tie naše plutvy presúvame z jazera na jazero, na rôzne lokácie. Dávajme si pozor, aby sme tú plutvu medzi každým jedným plávaním poriadne očistili. Totižto v rôznych jazerách sú rôzne invazívne druhy a čo je len jedno zlé plávanie alebo jeden prenos nejakého malého tvorička
môže to druhé jazero absolútne rozhodiť a niekedy aj zničiť. Takže skutočne dávajme si pozor na našu výbavu, po každom plávaní si ju poriadne skontrolujme, poriadne si ju vyčistíme a uistíme sa, že neprenášame kadejaké živočichy hore dole. Pokiaľ máme silikonovú plútvu, tak si určite dávajme pozor na to, aby sme nepoužívali rôzne chemické prostriedky a rôzne veci na to, aby sme sa do nej dostali. Je to nie veľmi dobré pre tú vodu a je to skoro ako keby ste do tej vody naozaj liali mydlo alebo niečo, takže treba si dávať pozor na to, že čo nám pomáha dostávať sa do tej plútvy a naozaj ísť do čo najviac prírodného riešenia. No a posledná vec, ako som aj povedala na začiatku videa, tak sme hlasom oceánu. Takže určite je veľmi dôležité zdieľať informácie o zdraví a bezpečnosti nášho oceánu, hovoriť o tom, pretože ľudia nás počúvajú. Skutočne, ja som sa napríklad čula na vystúpeniach s deťmi, deti to veľmi baví ekológia, keď o tom oceáne hovorí Morská víla. A aj dospelí. Častokrát sa mi stalo, že som niečo rozprávala dieťaťu a rodič bol taký, že aha, to som nevedel, to je zaujímavé. Takže skutočne sme hlasom oceánu a mali by sme to využívať v náš prospech, mali by sme o tom oceáne hovoriť, mali by sme o tom oceáne šíriť informácie a naozaj by to pomohlo nielen nám, ale aj oceánu, celej našej planete a všetkým, ktorí na nej žijeme.